neuveriteľný výbuch radosti. Presne v momente, keď sa skončil kráľov trest, prišlo úspešné zakončenie Kapuša, ktorý si tam zahral biliard s konštrukciou. Ešte raz sa na to môžeme pozrieť. Veľmi pekne si vymenil puk s Marekom Uramom, ten mu ho vrátil a výborným blafákom. Kováč si hokejkou sám. Sice najskôr dotyčky, ale nakoniec so šťastím. Ale ten blafák bol veľmi dobrý a už to si zaslúžilo, aby to ten puk zasunul do brány, tak napokon tá šťastie nám mu pomohla. Ale opäť sa potvrdilo, že veľmi veľa gólov padá tesne po skončení presilovej hry. Tam už ten brániaci sa tým, ako by sa spoliehal, že už tam ide naskočiť ten vylúčený hráč a či to je na chvíľku poľavenie v koncentrácii? Je to také chvíľkové poľavenie v koncentrácii, že už sme piati a vtedy ten gól padne. A veľmi nebezpečné je to v druhých tretinách, keď má vylúčený hráč ďalej do obranného pásma ako v tretine prvej a tretej. Ako to bolo aj teraz. Tak druhá tretina je špecifická s tým, že obrancovia majú ďalej na striedačku a tým pádom môžu vznikať prečíslenia a takisto aj hráč vracajúci sa z trestnej lavice to má ďalej. A myslím, že v Zámorí práve teraz vznikla taká iniciatíva, aby sa prehodili jednoducho tie tretiny, aby tá špecifická druhá, aby sa tak hralo v prvej a tretej a údajne tak má padať